Haló? Ahoj, Hávko, si v posilovni? Áno, som. To je dobre, vieš, volám ti len kvôli tomu, že ten kožuch, čo sme spolu videli, čo stál 250 000, tak ho zlacnili na 200 000. Myslíš, že si ho mám kúpiť, Hávko? No, toto sa oplatí. Ty si super, Bože, jak ja ťa ľúbim. A vieš, jak som chcela ísť s kamarátkami na Maledivy. No a ten zájazd stojí už len 80 000. Myslíš, že si ho môžem kúpiť, zlatý? Ale jasné, pokojne si to kúp. Bože, Bože, jak ja ľúbim svojho Hlavina, cmúk, cmúk. A drahý? Áno? Vieš, čo sa ti mi stalo? Úplne náhodou, ale úplne, že náhodne som išla okolo obchodu s autami a predstav si, že tam mali novú X5 z 3 miliónov zlacnenú na 2,5. Nemyslíš, že by som si ju mala kúpiť? Vieš? No, ale samozrejme, kúp si ju. Ale v čiernej farbe, dobre? Aha. Ježiš, ty si tak dobrý, ja neviem, ty si moja osudová láska, alebo čo? Ja ťa tak ľúbim, Hávko. Čmúk, čmúk. Papa. Chalani, neviete, koho je toto mobil?